Okresný súd. Ja tuto s mojim našim fanúšikom, čo sa podujal odviesť moje 86-kilové telo do Banskej Bystrice, aby sme videli generála Zaďka, svedka poškodeného, hej. Preto som si zobral také špeciálne tričko kapitán Daňo, lebo tu bude príklad histórii, že nižšia hodnosť dodrbe vyššiu hodnosť. Personálne rozhodnutie prezidenta Ekokrim číslo 72 zo dňa 15.11.2014 na základe rozhodnutia výkonnej rady Ekokrim mimoriadne povyšujem člena Ekokrim a zároveň dňa 15.11.2014 v súlade s článkom 6 odstavec 1 písmeno D stanov Ekokrim vymenúvam do hodnosti podplukovník člena operatívno-spravodajského rozpracovania major Ekokrim Ivan Katrinec. Podpísal generál poručík Ekokrim dr. Honoris Causa Jur. Jozef Zaďko. Pán Katrinec, ja vám ďakujem za spoluprácu a myslím, že spoločne urobíme strašne ešte veľa vecí v boji proti organizovanému zločinu a rozkrádaniu tých eurofondov. Urobili sme viacero takých tlačových konferencií a si myslím, že sme len začali a sme na začiatku našej cesty v boji proti tejto trestnej činnosti, ktorá je, si myslím, rozsiahleho charakteru, či v rámci Slovenska, alebo aj okolitých štátov. Ďakujem. Gratulujem. Generál Zaďko, hlásim sa do služby. Kapitán Daňo. Prinožiť takto. Policajný generál či vojenský generál, lebo ja som policajný, neviem čo tam. Ale nie som podvodník, Martin Daňo. Podvodník. Nie som podvodník, nie som biznisér, 106 firma. Tak, povedzáš. Daj to dole. Prestrem ukazoval. Daj to dole. To natočujem. Ty videl, kde to natočujem, jasné, že? A ukáž ty tvoj biznisér. Už sa neovládam. Už sa neovládam. Generál Zaďko je novinár Slovenského syndikátu novinárov. Prečo sa budete mladých chlapcov, nejaký malý chlapcov, Jožko, my si týkame, ne? Jožko, mladý chlapcov, chudí tak, celé stádo mladých chlapcov tu je. Môžeš si vybrať. Mladý chlapcov, ty štý, tak pozrieš. Do vnútri sa jedne natáša. Vypni to, vypni. Hej, no tak, ak si sadia do tohoto. Hej, teraz pre pojednávanie, ďakujem. A vypneme všetko. Tuto sme. Vás sa vám pýtam, o tej rocovej revolúcii, vy ste mali vtedy nejakú vedomosť? Že vlastne to bolo predmetom tohto vášho relácie? Nie. A na základe čoho má poslucháč slobodného vysielača rozoznať, že kedy vlastne sa jedná o humoristickú reláciu a kedy sa hovorí vážne, vo vašej relácii napríklad. Ale sa mi smejte, pán Daňo. Ale tak... Toto nie je humorná relácia. Vy sa tu stále smejte. Ja som určite ako slobodný vysielač. Ale to nie ste slobodný vysielač, to znamená, to ani ja neviem, že tu nie, že tu vtipne som nepočul, teda až na to, keď sa rozprával pán Lásky, to je v poriadku, to berem. Ale keď tu rozprávali, že prečo sa mu smejete, že tam do tváre rozumiete? Lebo tam to znie vtipne, čo sa pýtal. Čože? Tam to znie vtipne, čo sa pýtal. No ale tu nemôžete reagovať na to, že máme niečo vtipne, sa tu smejete. Dobre, ja sa ospravedlňujem, ale neuvládol som sa. Niekde vám sa môžete smejať. Neuvládol som sa, prepáčte vás. Ale ja vám neviem, ja hovorím tu pánovi Daňovi. Ja tu sa tiež smejal, lebo mne to prepadlo tiež, čo tu povedal. Tu poprosím ešte pán Poliačík a odpovedajte sa. Bez nejakých už napríklad pri vašej relácii, že kedy ide o vážne veci a kedy ide o humor. Na základe čoho? Pán Poliaček, ja keď pozerám v parlamente vaše schôdze, tak na základe čoho si ma divák vytvoriť obraz o vás, ako tam vypracujete? Na základe čoho? Že či nie ste napríklad vy do osobne pod vplyvom drog? Odpovedzte mi. Pán Sok, vyjadrite sa k tomu, čo sa vás pýta poškodenie. Na základe vlastného rozumu. A takto, vy to čo bolo v tej relácii, vlastne považujete za humor, ne? Pán sudca, môžete prosím vás týchto pánov vykázať odtiaľ to von? Ja vôbec nie som tu na to, aby som reagoval na... Spravíme to takto, zatiaľ, poďte dozadu zatiaľ, vás presadím, hej, ako škole, vás presadím obi dvoch, a keď to naozaj bude pokračovať, tak pojete von. To je človek, ktorý sa mi vyhrážal priamo
priamo v parlamente násilím. Ja vôbec nemám dôvod pri ňom sedieť čímkoľvek. On si úplne vyšlo. No. Teraz sa vôbec nebojíte, že by ste mohli absolutne padnúť. A tomu, že ste bola tu 2016 napadnutý. Tak človek dozrieva rastie sa. Alebo to tak beriete, že to... No, vtedy som to tak, nie, ale naučil som sa pracovať aj s vecami, aj s ľuďmi, aj so si... Keby si tu bol na minulú povedala, že by ste videli reakcie poškodených svedkov, ale to na zadka úplne inak. Ja už som videl všelijaké reakcie ľudí, takže mňa už by asi žiadna reakcia na toto povedávanie nevyviedla z nejakého kolegu. To nemyslím, že by vás malo to vyviesť, ale ja v podstate vás sa to týka najviac. Vás sa to priamo... No možno, ale asi sme každý iná povedal, asi sme každý iná povedal. Vašej osoby, vašej rodiny. Daj namietku. Prestaňte navádzať útok svedka, on vám povedal, to on nemá strach. Pán Daňo, buďte ticho, lebo keď budete dopovedná zastávať, budete vyvedení. Nebudete vôbec sa nejakú verejnosť. Druhá vec, neradte veci, ktoré nemajú ani oporu v ničom, nemôžete vôbec neradiť. Ak si chcel byť advokát alebo čo, mal ste zvoliť advokáta, aby som sedel, ten môže. Lebo ja rozumiem, vy ste nechcel vypovedať ako svedok, vy ste chcel bráni, vy ste chcel bráni, vy ste chcel bráni obžalovaného. Čo rozumiem, lebo ste kamaráti, točíte videa, zaujímavé. Spravodlivosť, vy máte byť nezaujímavý a nenavázať. Vy budete tiež ticho, lebo budete tiež vedení. Počul som. Súdcovi nikto nemôže tu... nemôže obžalovaný namietať, môže namietať u prokurátora. Disciplinárny senát, disciplinárny komisia. Je to obžalovanie, viete? Ale toto je hrubé navádzanie. Je strana, že prokurátor alebo obžalovaný, že navádzanie. Aké hrubé navádzanie? Navádzanie, vy ho navádzate na to, čo chcete počuť. Ja rozumiem, že aké navádzanie. Poškodený, poďte, pán magister Poliačík za ohradku, vaša záverečná reč. Hlboké presvedčenie obžalovaného, že je v práve, že je správne zmeniť spoločenské pomery v tejto krajine tak, že nebudú prihliadať na vládu práva, že to nebude krajina demokratická, že to nebude krajina tak, ako ju vidíme dnes. On dnešný stav vidí ako zločinecké usporiadanie spoločnosti. Tým pádom aj priamo, aj nepriamo obvinuje verejných činiteľov, ktorí zastupujú dnes správu štátu, z toho, že páchajú zločiny, a považuje za opodstatnené, že za tieto zločiny domnele, ktoré títo ľudia páchajú, majú byť potrestaní. Majú byť potrestaní v revolúcii, on sám to tak hovorí, revolúcii násilnej, a ak nevyužijú možnosť túto krajinu opustiť, tak aj to tu odznelo, že by neváhal tieto svoje vyhrážky realizovať a splniť. Ja by som len v krátkosti chcel povedať, že celé pojednávanie sa vedlo také humorné, ale nie to humorné. Pán doktor Brixi, nezapáči vaša záverečná reč? Minimálne to bude signál pre celú túto krajinu a celú tú spoločnosť, že čo si to môže dovoliť, lebo vieme, že mnohé situácie a mnohé svetové tragédie začínali tým, že to bola iba sranda. A začínali tým, že ten, kto túto srandu prezentoval, na konci za to nebral zodpovednosť, lebo samotný vykonávateľ alebo niekto iný, niekto, kto si myšlienky iba osvojil alebo prebral. Takže ja si naozaj myslím, že toto samozrejme točí pán Vácky dostane 36 mesiacov alebo 2 roky a s odkladom alebo bez odkladu, to nezmení na dnešnom svete nič a ja si myslím, že tieto ani angažma, ani aktivity žiaľov neprestanú, lebo tá spoločnosť je už takýmito prejavmi nasiaknutá dostatočne. Tak v prvom rade, čo tu pán... Môžem sedieť. Čo sa týka vyhrážanie sa skupiny obyvateľstva. Tam je jasná vyhrážka, bola smerovaná hajzlom. Títo idioti vôbec nechápu, že práve tým, že jasne, zreteľne a nekompromisne deklarujeme ako prvý cieľ našej revolúcie zabitie, teda usmrtenie všetkých zločincov a hajzlov, ktorí participovali na režime od roku 89, dosiahneme pravý opak. Zabránime hroznému, krvavému a beštiálne brutálnemu vyúčtovaniu a nikomu sa neskriví ani vlas na hlave. Nikomu sa nič nestane. Ako to bude možné? Pretože takto vytvoríme pre tých zločincov a hajzlov
podmienky na rýchle a bezproblémové získanie politického azylu v USA. Prečo je dôležité vytvoriť podmienky na bezproblémové získanie politického azylu? Preto, lebo politický azyl v USA je udeľovaný iba ľuďom, ktorí preukážu opodstatený strach z perzekúcie v ich domovskej krajine. Generál za a druhý. Jaké vaše meno? Ja by som videl na fotkách tých uniformách generálskych tiež, nie? Jaj, to je Ukrajinec. To je tento z Ukrajiny. Ja mám celý zoznam za tam sú ľudí. Všechno, co hledáš, niekde je, říká mi slečna Táňa. Láska, víra i naděje, tak tedy dá svidáňa. Ještě si koupit matriošku, která to všecko přečká. Na zítku vylít do rožku, jelly vozír a tečka. Jelly vozír a tečka. Jelly vozír a tečka. Ja hovorím parusky, ja sa zdal examen z tejto zdravosti paruskému jazyku, u mňa nie je problém, ale hovorím parusky. A nie je čo mne si mali. No. Tu ste na súde, tu ste na súde. Marš domov, tupec. Tu ste na súde, na súde v súdu. Nešahať, na nikoho nešahať. Odpal domov, ty cudzinec. Nech sa vôbec neopiera tento pomocník, pravdepodobne. Na súd nebude žiadne. Nevzia. Tu treba, lebo za domov ponožky si na buce donesie vás, zatvoria rovno a prekročíte slovenskú hranicu. Podvodník, kriminálnik nejaký. Podvodník a tu ďalší sú uniformovaní. No poďme sa pozrieť na to IKOKRIM, pán Zaďko. Teraz ste na mňa dali tiež trestné oznámenie, som počul, nie? V Nových Zámkoch. Znaky vám kto vynašal? Viete o tom pomere, aký mala vaša kamarátka tam s jedným hlavným šéfom NAKY, čo ešte nie je na verejnosti? Čo, pán Zaďko? Kto vynáša informácie z NAKY vonku? Pán Zaďko s Katrincom, s kriminálnikom. No, to je kandidát na europoslanca. Generál, novinár v jednej osobe, ne? A toto je ďalší podvodný kamarát z Ukrajiny. V Rusku ich uzatvárali, na Ukrajine sa to len blíži. Pán Zaďko, ako... Nelepne sa tu kurá, čo robíte? Čo? Nakročne, prosím, ale ja to tu môžem voľať pohybovať. Zvládne nejakú šlapemi nám, keď sa neuvládnem čopotom, viete? Pán Zaďko. Zlomí mu nejakú kozu a ja budem potom akože... Nie, počkaj. Zvládne sa, čo robí. Ale žiadna bytka tu ale to treba slušne vysvetliť, že keď toto, lebo to je policajný generál, to je váš šéf toto, hej. Sám sa udielil titul generála. Tu treba vysvetliť, nie? Tu treba vysvetliť jednu vec, že generál Zaďko odišiel z policie pre všelijaké psychologické a psychiatrické problémy, hej. Podľa mojej informácie si diagnostikovaný na schizofréniu a tak ďalej, ale však to môže byť predmetom ďalšieho skúmania, nie, pán Zaďko? Vyhodili ho z policie s dekretom, že za vzorné správanie, lebo nechceli mu dať výpoveď, tak vyšiel dohodou na slušný dekret, nie? Akože ste dobre správanie mali, nie? Lebo že vás tam nevedeli zniesť, hej. Teraz z čoho žijete, pán Zaďko? Z vydávania falošných akademických titulov z ukrajinskej univerzity. Aj tento tu možno je ten jeden z nich, čo cez bezpečnostné školy robia všelijaké akademické tituly, za peniaze vám predajú judra, mgr, za hocičo, hej? Jasné. Takíto podvodníci tu chodia, generálske uniformy, plukovnícke uniformy, no a tuto je jeho kamarát z Ukrajiny, hej? Ale však už Ukrajinu sme informovali, hej? Takže teraz pri zmene pomerov už to tam začnú čistiť aj ich. Jasné. Kapitán a generál. Kapitáne... Čo robíš ty, hajzo? Čo vy robíte? Ako, na čo pozeráte? Normálne dajte klebeta tomu psychopatovi debilnému. Čo to bolo? Čo to bolo za... Čo to bolo pre Boha živého? Daj. Jeho sa stavte, on sa trkol. Áno, on... Tak on zaútočil na Dana. Čo to je? Máš to na kamere? Zautočil na Daňa. Nech sa pán Bachar vyjadri, ako to bolo. No, tak on zautočil na Daňa to hovado. Áno. To je psychopatické hovado, už to pochopte, pán sudca. No. Dušený stav skúmať okamžite. Jasné, to je psychopatické hovado. Sadni si. Zaďko vás začal byť. Áno, A to prokurátor by mal dať ako stíhať takúto osobu, keď ma napadá. A to som ho neprovokoval. Počujete,
že si rozumie Slovenskej republiky. Obžalovaný bol Vaši, sa uznala za vinného. Na tom skutkom základe, že dňa 29.10.2015 v čase od 18.08 toto 18.27 v telefonickom rozhovore s redaktorom internetového rádia Slobodný vysielač Veľovacie regióny v živom vysielaní, ktoré bolo odvysielané zo sídla Združenia Slobodný vysielač Kapitulská 18. Bystrica vyjadol v súvislosti so svojim internetovým obchodom s roxovými tyčami, že tieto roxovy použije na odločenie revolúcie zoznam ľudí, ktoré mohli byť nazvať týmito roxovými. A ideme potom spraviť revolúciu, žiadne tajné spísanie, toto pochytáme, uvieme na smer, toto nebude žiadne organizované protesto, keď každý bude presiaľný, kto by robíte na smer, kto nie, to sa nebude robiť žiadne majdanie, takže Brixio čaká hrozný koniec aj tých, ktorí sa podielali v tomto zákone, na tomto krajne pravicom fašistickom zákone, ja budem monitorovať všetky mŕtvoly zamrznutých bezdomovcov, presne týchto budú byti. Toto sa odsudzuje podľa paragrafu 359.1 trestného zákona, spožím paragrafu 36 písmeno je. Paragrafu 307 písmeno a, paragrafu trestného zákona, paragrafu 38 odsek 2, paragrafu 41 odsek 1, paragrafu 46 trestného zákona, normálne trestujúce slovo je obvinené až 6 mesiacov. Podľa paragrafu 49 odsek 1 písmeno a sa výkonu uloženého trestu podmienečne odkladá, podľa paragrafu 50 odsek 1 trestného zákona slovočie skúšať v trvaní 1 roka. Jednak pácha násilie voči obyvateľom, a to je na vyhražaním sa smrťou, ťažkou úmou, v podstate tých ubitých roxovými tyčami a taktiež podnecuje v podstate svojich podporovateľov, alebo by som bol vysluhovačov k tomu, aby v podstate nasledovali tú jeho cestu, aby sa zúčastnili roxovej revolúcie v podstate a aby v tom online shope v podstate si fakticky ako vyplynulo z ďalšieho dokazovania mohli vyzdvihnúť tieto roxové tyči na to, aby tyče, aby sa zúčastnili tej roxovej revolúcie. A čo sa týka skupiny obyvateľov, naozaj tam boli vyselektovaní traja poškodenia, keď je pravda, že konkrétne menovite uvádza obžalovaný len jedného poškodeného, jednu teda osobu, a to teda Brixio v tomto článku. Avšak ďalej tam v podstate to ukazuje presne, že sa týka táto vec v podstate všetkých poslancov, týkajú sa ľudí, ktorí sa podielali týmto zákonom a tak ďalej. V podstate možno konkretizovať tie osoby, ktoré boli konkretizované na ďalších dvoch poškodeniach, ale možno povedať, že sa to týka aj ďalších politikov, v podstate, čo vyplýva aj z ďalšieho dokazovania, to znamená naozaj tu táto obava, tieto vyhrážky, v podstate, mohli byť naplnené, boli prednesené, taktiež sú to chápe ako aj podnecovanie, keďže tým v podstate a tým spôsobom ste to prezentovali, to znamená verejne, ako to vlastne prezentujete. Naozaj je zrejme, že to môžu počuť aj iní ľudia, ktorí to môžu zobrať za svoje, môžu sa stotožniť s touto vašou ideou, s týmto vašim štýlom chovania si účtovať alebo respektive názorov, môžu v podstate vás nasledovať, čo je naozaj veľmi nebezpečné a hlavne v tejto dobe, keď naozaj viacej extrémizmus ide do popredia, čo týka aj celkovej spoločenskej situácie. Samozrejme, toto nejdem hodnotiť, ale jednoducho sú tu nastavené určité pravidlá, máme právny štát, ktorý platí, aj keď samozrejme veľa ľudí s tým nemusí súhlasiť, môže mať iný názor, ale jednoducho právne pravidlá, právne zákony platia pre všetkých bez rozdielu. Takisto pre obžalovaného, takisto pre poslancov z toho pôvodu súdna za to, že nie je možné, aby jednotlivec takto verejne za spolupráce v podstate rádia podnecoval a vyzýval k násiliu voči obyvateľom, na to, voči poslancom, ktorí boli zvolení v demokratickom štáte. Dobre. No. Takže stretneme sa basem. Tak dúfam, že nie. A keď áno, tak potom už je dámy. Sa vase. Hej, táto ulica je významná. Na začiatku tejto ulice je okresný súd, potom ďalej tu je krajský súd tejto oranžovej budove. Krajský. A tu napravo špecializovaný trestný súd, hej. No a vášky, tuto sa pozrieť dobre, zaciel tam očami. To je vstup do väznice, toto žlté. No prosím, aj basa. My už ťa musíme psychicky pripravovať, čo to bude, až to bude. Pozri sa. Krásne tam vychádza niekto v oranžovom. Nový chodníčka tu majú. Všetko. Len vásky im chýba. Všetko len vásky im chýba, čo? Lásky pojí to no, basi, počas, je tam šéf. A počas pobytu môžeš vyštudovať evangelické gymnázium. No, alebo zaspievať si tam bude. No. Ty sa robíš väzňom? Ja som väzeň v tomto svete. Už som väzeň. 68 rokov. Nechceme angažmá, čtvrtletní prémie, křísíme Hamleta, který nás přežije.
dvoře divadla hrajeme divadla. Ja sa vyhražal hajzlom. Na dvoře divadla hrajeme divadlo.